Minulý týždeň sa niesol v znamení Európskeho týždňa mobility. Niektorí prepravcovia a organizácie prichystali pri tejto príležitosti rôzne akcie. Ani naša mestská časť nebola výnimkou. Zapojili ste sa do toho aj vy? Európsky týždeň mobility je hlavnou informačnou kampaňou Európskej komisie na zvyšovanie povedomia o udržateľnej mestskej mobilite. Kampaň prebieha každoročne od 16. do 22. septembra. Posledný deň, teda 22. september, je zároveň Svetovým dňom bez aut. Prvý deň celoeurópskej akcie sme odštartovali aj my v Devínskej. Týždeň mobility je vždycky o tom, že by sme mali nejak ušetriť prírodu, ušetriť životné prostredie a zamyslieť sa nad tým, či môžeme nejako prispieť k tomu, aby to tu bolo lepšie. Väčšinou sa ľuďom ponúka možnosť, aby nešli autobusom, alebo možno išli zadarmo, alebo nešli autom do práce, aby išli na bicykli. A aj my sme chceli proste nabudiť ľudí tak, aby sa zapojili do tohoto Európskeho týždňa mobility a mohli si požičať bicykel u nás úplne bezplatne. Je to super, pretože ľudia to využívali, máme všetky bicykle vonku a za to veľmi pekne ďakujeme. Tešíme sa aj, že vyšlo skvelé počasie. Pripravili sme pre vás program, rôzne súťaže pre deti, prednášku a samozrejme celý deň TIG je pre vás k dispozícii. Prednášky boli na tému bicyklov a bicyklovania a zapojili sa do nich aj naši devínsko-novovešťania. Dneska tu organizujeme v rámci Európskeho týždňa mobility takú prednášku, kam s bicyklom sa dá zájsť. Pri cyklomoste Slobody máme súťaže nejaké pre detičky a robíme tam základnú diagnostiku a servis bajkov. Prednášok bolo viac, každý prednášajúci si pripravil to svoje, čo mu rozumie a čo ľudí zaujíma. V podstate začali sme základmi, že ako vznikli bicykle a celá história bicyklov od úplne najstarších technológií až po dnešné ultratechnológie a potom sme si povedali vlastne, že cyklistika v Bratislave a celkovo kam až môže zájsť, čo sa týka nielen toho, že čo dokážeme odviezť na bicykli, ale aj kam dokážeme vzdialenostne dojsť ako jednotlivci. Počas dňa mobility mali okoloidúci, alebo skôr okolo bicyklujúci, možnosť dať si zadarmo prezrieť a ponastavovať svoj bicykel. Najčastejšie sme riešili zle nastavenú prehazovačku, dofúkali sme pneumatiky, vymienili sme reťaz a dokonca sa nám podarilo pomôcť jednému zákazníkovi a vymienili sme mu celú pokazenú prehazovačku. Doprava autom je na Slovensku dominantným spôsobom mobility, pričom v roku 2021 predstavovala podiel vo výške viac ako 76%. Naše okolie ponúka množstvo možností na cykloprepravu. Ak o nej uvažujete aj vy a neviete ako začať, v budúcom magazíne vám prinesieme skvelý návod ako na to. Od kúpy bicykla až po cyklotrasy a nezabudneme ani na skvelé tipy.